25 000 dala 25 000 eur na výbuch, čo sa stalo na východe. To všetci vieme. Pani prezidentka dala 5 000 eur, ani nie zo svojho, povedzme si tak. Hej, ty pole! A ty si myslíš, že skade majú Kotlebovci peniaze? Kto ich platí? Štát! Z našich daní dali peniaze! Uvedomte sa, máme tu asociálov. Hej ty, a počul si sa vôbec, čo rozprávaš? A pozrel si sa vôbec do zrkadla? Neviem, aby boli napadaní Rómami. Hej ty, odpad spoločnosti! A Romáci nie sú napadaní gadžema! Prvá vec, prečo volím ľudovú stranu? Ľudovú stranu volím z toho dôvodu, pretože osobne poznám pána Mazureka a viem, aký je to človek. Veď presne také haraburdy, ako si ty, Mazurek odsudzuje. A ty sa s ním osobne poznáš? A či si mu nevyfajčil kára, ha? Drogy sú svinstvo a to, že on ich bere, pravdepodobne, tak to aj tak vyzerá, hej? Hej, a že ty sa nehambíš rozprávať o drogách? Ty sa nehambíš rozprávať o drogách? Feťak jeden! Zobuďme sa, Slováci, poďte so mňou a bojujme za slušné Slovensko a za ľudovú stranu. Lebo keď nebudeme bojovať, ľudia, budeme sa mať veľmi zle. To vám garantujem. Stojí ti za tie tvoje svinstva, za to tvoju hubu, ten tvoj skurvený život, že chceš byť furt v televízore, že sa snažíš byť v televízore, ha? Áno. Som Róm, áno, slušne Áno. vychovaný, inteligentný, čistotný. Áno. Čo keď ty si inteligentný, čistý a vychovaný, tak ja som Terezia Maria. Od rána vypočúval zamestnancov, párty v Irise vraj boli na dennom poriadku. Tam žurovali, potom tieklo potokom. Veľmi rušno tam bolo, aj tam prespávali tí ľudia. Odtiaľ išiel strašný alkoholický zápach, dým a hudba tam hrala, hoci kedy som aj tak zazrel, že tam niekto tancoval. Akože viem, tam vždy bol alkohol, tam nejaké víno si dali, alebo nejaký tvrdý alkohol, ona pila nejaký rum a koniak, to viem. Potom išli na balkón, si zapalili Marišku, potom večer, to som aj videla, že na stole mali biely prášok, ktorý šľupali, takže praškový cukor to asi nebol. Ako to je? Ľudia moji, že je zateplený a vyteplený, on za to nemôže. Tak ho stvoril Boh, ale môže za podvody, drogy, podielal sa na kauze Iris, z každej roboty ho vyhodili a zrejme vyfajčil aj celú ľudovú stranu Kotlebovcov. Aj s tými, čo ho tam natáčajú. Pozrite si potom na foto. A takéto čudo judo ide voliť Kotlebu? Veď proti takým, aký je on, Kotleba bojuje. Ani spievať nevie, aby ho Boh skaral. Už natáčame. Ideme. Aký máte názor pre našu stranu? Pán je dobrý človek, na věky kámoš, říkám všechno unese, tak mu káčo nalož. Ne, more, co to tady, kecam pičáre, ne Milan, všechno je v piči. A míry pírání. Chcete, aby bolo Slovensko také, ako má byť? Chcete, aby jednoducho to Slovensko malo, aby sa posunulo ďalej a posunie sa iba tak, keď budeme voliť ľudovú stranu. Keď chcete, aby Slovensko bolo normálne a nie s takýmito individuami, tak nevoľte Kotlebovcov. A ty, Miroslav Ditias, či ako sa ty voláš, okar tuté tašlára.